Dobre, takže dneska to bude opäť krátke video, pretože momentálne som na osobnom stretnutí s mojou komunitou, je to extrémne popiči, dneska je akurát piatok a začneme sa ešte tam stretávať. Už teraz, keď sa začíname rozprávať, proste tá konverzácia na jednej úrovni, proste keď si s takýmito ľuďmi. Môžeš vidieť na východe, pekne takto, chillujeme, takéto ubytka, parádne. Takže dneska seba viac menej ubytujeme, rozhodneme všetkých na apartmány, pojeme sa dneska na poriadne najesť, možno dáme wellness, uvidíme. A zajtra bude hlavný deň, v sobotu to bude úplne iba, tam budú prednášky, spolu pojeme do fitka, spoločná večera, obed, vlastne úplná bomba. Ale dobre, naspäť k veci. Dneska som chcel prejsť iba jednoduchú vec, no jednoduchú vec, ale veľa ľuďom to pomôže. Jeden asi z najväčších bodov, ktorý ti pomôže k tomu, vybudovať si sebavedomie. Dôvod, kvôli ktorému ľudia nemajú sebavedomie, je ten, že nemajú seba dôveru. Nedôverujú si. A prečo si nedôveruješ? Preto, lebo nesplníš to, čo si slúbiš. Čiže ty, keď si dneska napríklad povieš, že zajtra pôjdeš behať 5 km, pôjdeš do fitka, zješ 2500 kalórií, nebudeš mať žiadny junk food, prečítaš 50 strán a podobné veci, a nesplníš to, tak si nebudeš dôverovať. Klesne ti spolu so seba dôverou, ti klesne aj sebavedomie. A toto je ten najčastejší dôvod, prečo ľudia nemajú sebavedomie. Ak si chceš vybudovať sebavedomie, tak si musíš najprv vybudovať seba dôveru. A tým, že si vybuduješ, a spôsob, akým si vybuduješ tú seba dôveru, je ten, že začneš postupne. Keď si doteraz mal na piču život, strávoval si sa na hovno, nechodil si cvičiť, nerobil si vôbec biznis a podobne, tak nemôžeš zo dňa na deň jednoducho začať napríklad aj behať 10 km. Nevydrží ti to dlho. Čiže čo potrebuješ spraviť, je začať postupne. Keď chceš začať behať, obuj si iba topánky ráno. Vybehni pri stĺp. Keď už vybehneš pri ten stĺp, tak po týždni si už začneš hovoriť, že ty kokos, keď mám tie topánky na sebe, vybehol som pri stĺp. Dobehnem už možno 200 metrov, 300 metrov, pol kilometra, kilometr. Proste začneš postupne. Potom začneš vidieť, že ty kokos, že toto bez problémov dávam. Proste som si slúbil, že toto spravím a som to aj spravil. Ty kokos, bum, bum. Potom ja budeš pridávať a postupne budeš zvyšovať. A tým pádom, tým, že si začneš dôverovať, tým sa ti dvihne seba dôvera a sebavedomie. Čiže ak chceš aj začať čítať, začni postupne, začni jednu stranu, začni len tým, že reálne chytíš knihu do ruky. Nič viac. Nič extrémne. Absolútne to nehroď. Čiže choď reálne postupne a uvidíš, že si začneš dôverovať, začneš aj sám seba rešpektovať, začneš, vybuduješ sa aj trošku viac sebalásku, pretože budeš disciplinovaný a disciplína je reálne iba iný názov sebalásky. A dobre, môžeš byť disciplinovaný, preto hovorím, že vybuduje si disciplínu, lenže keď si doteraz mal na piču život, tak tú disciplínu jednoducho nebudeš mať zo dňa na deň taktiež. Čiže preto musíš začať postupne a potom už viac budeš mať aj tie zvyky a to už bude tvoja nová identita a bude to tvoje nové ja a tým pádom to pre teba nebude problém robiť. Ty sa chceš dostať do bodu, kedy tie veci si už jednoducho nebudeš musieť písať do to-do listu. Napríklad aj cvičenie, to už berem ako úplnú automatiku. Ranná rutina, úplná automatika. Ja si to jednoducho nedávam do to-do listu. Pre mňa to je proste už je to súčasť mňa, už je to súčasť mojej identity a už jednoducho, keby to nespravím, tak už ja normálne, mne to nedá, aby som nešiel cvičiť. Lebo by som sa už cítil na hovno. A jednoducho chcem ísť cvičiť. Chcem mať rannú rutinu. Jednoducho už sa to stane súčasťou teba. A keď sa dostaneš do bodu, kedy už to je viac menej súčasťou tvojej dennej rutiny, že to už robíš automaticky, vtedy si vyhral. A vtedy pridáš ďalšie veci, ďalšie zvyky. A zase začneš postupne. Pretože hento už je tvoja normálka. Proste zvýšiš svoje štandardy a jednoducho teraz, keď si tuto mal napríklad, že scrolluješ na TikToku, nečítaš vôbec knihy, žereš junk food, nemáš dobrý spánkový režim, napíču návyky, všetko. A zrazu sa dostaneš do bodu. Proste začneš si teda postupne tými návykmi, ktoré chceš, a budeš mať rannú rutinu, začneš čítať, začneš na biznise aspoň po hodinku denne robiť a podobne. Potom sa dostaneš do bodu, kedy toto bude tvoja norma a začneš pridávať. Už to, že robíš ráno napríklad, alebo každý večer, to už je proste tvoja norma. Čiže keď chceš zase výjsť z komfortnej zóny, tento sa stane tvojou komfortnou zónou a keď chceš z nej zase výjsť, tak zase pridáš. A týmto si budeš tú sebadôveru, sebalásku a takisto sebavedomie. Čiže toto je asi jeden z najdôležitejších bodov. A keď toto pochopíš, keď to aplikuješ, tak nebudeš mať nikdy problém so sebavedomím. Pretože keď budeš sám sebe dôverovať, tak čo, vyhral si. Teba nemusí zaujímať to, že ti ostatní nedôverujú. Keď dôveruješ ty sám sebe, tak potom ti budú reálne ti začnú potom dôverovať aj ostatní. Keď ale ty sám sebe nedôveruješ, tak ako môžeš čakať, že ti ostatní budú dôverovať? Že ťa ostatní nepodporujú? Keď ty sám reálne niekedy si dôveruješ menej ako ostatní ľudia.
poznám aj takých ľudí. Čiže nemôžeš čakať, že niečo dosiahneš, keď sám sebe menej dôveruješ ako reálne niekedy aj ostatní ľudia. Alebo keď si vôbec nedôveruješ. Čiže ak chceš jednoducho mať to sebavedomie, musíš si vybudovať seba dôveru. A ako to spravíš? Tým, že začneš postupne a postupom času budeš pridávať. A spôsob, akým si my ľudia budujeme návyky, je ten, že povedzme, že tuto je náš komfort. Tuto sme mimo komfortnej zóny, ale to je extrém. Čo my chceme, kedy najlepšie rastieme, je, že sme tu niekde. Není to extrémne ľahké, ani extrémne ťažké, jednoducho je to tak na kraji našej komfortnej zóny. Ale to je presne ten bod, do ktorého sa chceš dostať a v tom sa chceš držať. Kedy to je jednoducho trochu nekomfortné. Čiže keď jednoducho začneš postupne, je to pre teba trochu nekomfortné. Není to extrémne ľahké, ale je to proste trošku nekomfortné. Že takto, keď povieš postupne, tak jednoducho si vybuduješ ten zvyk, vybuduješ si seba dôveru, stane sa to tvojim novým ja, budeš mať novú identitu a tým pádom proste to bude tvoje nové ja jednoducho. Bude to pre teba normálna vec. Toto je bod, do ktorého sa chceš dostať. Žiadne triky na sebavedomie. Jednoducho toto je to, čo musíš spraviť preto, aby si mal to sebavedomie. Nemôžeš byť sebavedomý, keď si povieš, že niečo spravíš, že nespravíš to. Čiže asi chceš vybudovať sebavedomie, potrebuješ si vybudovať seba dôveru a to spravíš tým, že jednoducho budeš robiť to, čo si kurva povieš, že spravíš. Keď sa nevieš spoľahnúť na seba a povieš si, že prečítaš knihu a neprečítaš ju, nebudeš mať seba dôveru, nebudeš sa mať rád a budeš robiť seba deštruktívne činy neustále. Čiže máš niečo spraviť, ale namiesto toho povieš scrollovať na TikToku a tak ďalej. Čiže toto je hlavná vec, ktorú som chcel dneska prebrať. Verím, že ti to pomohlo. Veľa ľudí si to aj viac menej pýtali, pretože majú problém so sebavedomím. Toto je spôsob, akým si to vybuduješ, ako si začneš dôverovať, ako začneš v seba veriť, ale hlavne, keď to aplikuješ. Viem, že tiež som ten typ, že proste kokot, keď chcem niečo začať, tak proste idem do toho hra a začnem so všetkým úplne do maxima, keď som začal tajský box. Začal som dvojfázovo od pondelka do soboty trénovať, aj do nedele, ale potom som sa dojebal trochu a bol som úplne pretrénovaný, takže som musel prestať a dal som si iba nedelu rest. A proste ja pri tom ale vydržím, lebo jednoducho už mám tú disciplínu a seba dôveru na úplne inom leveli. Takže do toho bodu sa tiež taktiež môžeš dostať, ale musíš niekde začať. Každý niekde začínal. Začni postupne, ak máš nejaké ciele, povedz si, aké akcie ťa k tomu dostanú, ok, chceš zarobiť veľa peňazí, čo potrebuješ robiť. Potrebuješ sa vzdelávať, potrebuješ dennodenne pracovať, potrebuješ byť sústredený, konzistentný, bolo by ideál aj zdravo sa stravovať, mať dobrý spánkový režim a všetky tieto veci. Ok, ako to dokážeš spraviť a aké akcie ťa dostanú k tomu. Ok, budem musieť chodiť spávať v tejto aj v tejto hodine. Keď chcem robiť ešte predškolu a pred prácou, musím stávať o takej hodine, aby som si ešte stihol nejakú robotu. Keď chcem čítať, ok, ráno mi to nevyhovuje, čítam večer presne v tejto hodine a podobne. Čiže definuj si akcie, ktoré potrebuješ k tomu robiť, začni postupne a jednoduché je hrob. Takže nič viac, nič menej, žiadna magická pilulka, jednoduchá vec, ale vyžaduje si tú konzistenciu, čiže musíš to iba jednoducho kurva robiť. Nič iné. A k tomuto ešte chcem to dať, že ak máš aj nejaký cieľ, ktorý jednoducho chceš robiť, tak budú veci, ktoré potrebuješ robiť k tomu, aby sa dostal k tomu cieľu, ale nebudeš ich chcieť robiť. Presne to si vyžaduje disciplínu, takže musíš byť kurva pripravený na to, že nie každú jednu vec v tom biznise alebo nie každú jednu vec v tom, čo chceš robiť, ťa bude baviť. Ronaldo zbožne futbal jednoducho, povedzme, že je to celý jeho život a myslí si, že ho baví každý jeden deň trénovať dvojfázovo, povedzme, alebo trojfázovo. Myslíš, že ho to každý jeden deň baví a naplňa? Nie, proste niektoré veci jednoducho musíš spraviť. Preto, aby si robil to, čo ťa naozaj baví, čo miluješ. Čiže keď toto budeš robiť, si na veľmi dobrej ceste, budeš mať výborný život. Samozrejme, budú problémy a všetko, ale presne to je výborný život. Pretože nemôžeš byť šťastný bez toho, aby si bol smutný, nemôžeš byť naplnený bez toho, aby si bol... Čo, prázdny? Neviem, ako to mám povedať. Dajme tomu. Ale chápeš jednoducho. Čiže tie problémy a sračky, je to súčasť toho a presne to je ten výborný život. Takže verím, že ti to niečo dalo, verím, že ti to pomohlo. Verím, že si vybuduješ seba dôveru, sebavedomie. A že sa budeš mať rád a že jednoducho posunieš svoj život na iný level. To je dôvod, prečo to robím. A vidíš presne, že teraz som na stredku s mojou osobnou komunitou, ešte mám napríklad hotové prednášky, ešte idem dokončiť, pretože to bude extrém, čo dnes zajtra dám za akú sos, že čo všetko im tam viac menej ukážem. Takže bude to akože jeba, budeme tam mať 6 hodín prednášky, bude to extrém, extrém sa na to teším. A zase to bude úplne popiči, minulé sme boli 50, to bolo extrém, teraz budeme asi nejaké 34. Niečo také. Takže bude to úplná bomba a hovorím, vydávam YouTube video každý jeden deň. Našiel som si čas, je to priorita, tak som to proste spravil.
keby jednoducho nechcem a nechcem dať žiadnu hodnotu von a nič podobné, tak sa na to vyjebem a poviem, že áno, som stretnutie s komunitou, to je priorita. No jasné, že to je priorita, 100%. Ale keď som si povedal, že kurva, budem dávať YouTube video denne, tak budem. Neviem, čo by sa muselo stať proste. Ak sa stane nejaká vec, ktorú nedokážem ovplyvniť, OK. Ale tak či tak by to bola pravdepodobne moja chyba, pretože som si mohol predrobiť video. Čiže žiadne skurvené výhovorky. Som na stretnutí s komunitou, ale našiel som si čas, aby som opäť odovzdal hodnotu. Teraz hneď po tomto idem uploadnúť toto video, idem dokončiť prednášky, ideme na večeru, možno pojme na wellness. A zajtra to bude jeba, takže... Takže tak, a mimochodom, keď sme pri tej komunite, ak chceš byť súčasťou takéto komunity a chodiť na osobné stretnutia, odklopovať sa ľuďmi, ktorí sú na rovnaké vlne, ktorí sa spoločne posúvajú dopredu, ktorí si navzájom pomáhajú, riešia biznis, sebarozvoj, jednoducho podnikanie, online podnikanie, všetky tieto veci a chceš sa posunúť v živote dopredu, toto musím povedať aj 100-krát, ak sa chceš reálne posunúť v živote dopredu, tak môže byť súčasťou našej komunity a spravíš to tak, že mi môžeš napísať info do správy na Instagrame a pošlem ti všetky ďalšie detaily. Takže tak, ale presne preto som dodal to, že musíš byť extrémne seriózny a musíš chcieť, lebo napríklad keď sme takto na osobnom stretnutí, tak ja si dávam extrémne bacha s tým, keď ma ruka boli normálne. Extrémne bacha si dávam na to, že s kým sa stretávam. Takže ja tu nechcem ľudí, ktorí chcú iba vyskúšať. Nie, keď sa pripojíš a reálne chceš a si pripravený na to makať, byť sústredený, disciplinovaný a jednoducho zmeniť si život, tak si ho zmeníš a začneš zarábať online a všetky podobné veci. Ale ak nie, tak ti hovorím teraz, už ani nezarobíš ani nič podobné. Ani ťa tu obzvlášť nechcem. Môže sa ti podariť aj zarobiť, hej, to je, nehovorím, ale nechcem ťa tu. Je to viac ako nejaký kurz, alebo ako to niekto volá, je to komunita. Jednoducho, tu nemáš tu len tak osobné stretnutia s hocikým a nemáš každý deň dispozícii priamo všetkých koučov a nemáš dispozícii niekoľkokrát týždňa koli a podobné veci, takže ak chceš všetky tieto veci, je to správne presne pre ľudí, ktorí sú s tým 100% seriózni, takže nechceme sa zapodievať niekým, či už na hovore, na osobnom stretnutí alebo v komunite celkovo, kto je lenivý, kto nechce a podobné kokotiny, takže nič viac tomu nemám dodať, ak si seriózny, môžeš mi napísať info do správy, ak nie, nepíš mi a môžeš keď tak pozerať videa na YouTube a hádam sa aspoň tak posunieš, takže to je všetko, idem dorobiť prednášky a verím, že ti aspoň toto pomohlo, takže nazdar.